Sú tu všetky z kategórie fitness juniorky nad 163 cm, tak ako ste ich už mali možnosť vidieť. Dnes niekoľkokrát, či osve alebo spolu na tomto pódiu. Takže poďme na ten záverečný rezultát, že ako to v tejto kategórii dopadlo. Už aj ja ho držím v ruke, diplomy už máme dlhšiu dobu. Tak, poďme na to. Na 6. mieste, lebo proste niekto musí byť aj 6. je s číslom 34 Patrícia Bornevišová. Tejška Preš Zvolen. Môžeme ísť ďalej? Tak poďme. Na 5. mieste so štartovým číslom 35 Lenka Kotruchová, Tejška Preš Zvolen. Na majstrovstvách Slovenskej republiky tu v Núšti ideme na 4. zemiakové miesto. Jo, to radšej nehovoríme. Povedzme radšej, že na tom 4. vybojovanom mieste je s číslom 31 Simona Káchutňáková, veterinár Bebece Košice. Ostávajú 3, ktoré ešte nemajú tú pozíciu na teraz jasnú, ale už teraz jasno, že budú na tých pomyselných stupňoch víťazov stáť, nevieme, ktorá je a ako. Vlastne až do tohto momentu to nie je celkom jasné, lebo práve hovorím, že na 3. mieste je s číslom 39 Eva Baníková, GTK Žilina. No, a teraz je to o 2 dievčatách. Na 2. mieste, tesne pod vrcholom, striebro, čo je veľmi fajn, je s číslom 42 Vanessa Lisiová, Gym Go Klub Nitra. Dostávame ceny, trofej, predmety, darčekové, upomienkové od partnerov, sponzorov, ktorým samozrejme touto formou veľmi pekne ďakujeme a pohár. No a ostáva tam jedno jediné meno, jedna osoba v úzadí, ale práve teraz to poďme zmeniť, pretože víťazkou tejto kategórie so štartovým číslom 38 Tatiana Kožuchová, Výstar Zvolen. Thank you.